No, mne s tým, aký distance si tam môže držať, aj keď tam samozrejme akoby v tom late, môžu prísť nejaké tie refreshery, píčoviny a podobné záležitosti, tu bude Xagodiš nájdený, na 4 hity Okan Crystallis dá, dokonca GPK nájdený tiež s tým Lotus Orbom, si tam DM síce vrátil ten Primer Hold, ale nakoniec tam GPK, oni sa tapol neskutočne, a monštrosnú kládu, Crystallis si tu dá ešte duel s Ramzesom, dajme celú dobu ešte aj nejaký ten damáž od jeho kamarádu, ale Jemič, ten ešte vezmene v tom účku, dokonca bude schopný prežiť, no ja sa bude druhý život pre Crystallisa, ale čo on môže sám urobiť, klády mu prichádzajú na ksicht, lifesteal neexistuje, a tým VP, aj keď stratili nakoniec tú Lunu, pekne zahrané, od aspoň mistra Resolutiona, že toto celé urval. Ale každopádne obska pripravená od Zajaca, Vision je tam, Crystallis double damage, môže začať poriadne tlačiť, Glyfíček, budú mať Virtus Pro pripravený, no DM síce dole bude stále budovať nejaký ten split push, hlavne im tam nenechá prejsť tú ďalšiu creep wave, ale uvidíme, koľko si secreti budú schopní zobrať, GPK nechce očividne buybackovať, je pravdepodobné, že VP budú musieť možno akoby teraz celú tú stranu minimálne proste odovzdať a vyzerá, že Crystallis hlavne ide rovno po tie štvorky. Oni si myslia, že GPK nemá momentálne buyback, že sa to abuse dude je úplne absolútne DM medzi tým, ale splituje celé tie midové raxy, ak si secreti nezoberú tie midové, no to musí byť ten all in move, secreti to chcú ísť rozhodnúť teraz alebo niekdy GPK tam bude za 12, sice potom bude mať dva životy, no to je pre tým secret veľmi, veľmi, ale veľmi riskantné, oni ešte stále nezobrali tie raxy, oni s tým Edisom to chcú ísť proste celé ukončiť, tak kde tam úplne celý není. No a už VP vedia, že musia ísť do toho, secreti nakoniec ale musia backovať preč, nebudú to mať úplne na to nebyť počkať, ale DM tam teraz len nablinkoval na pána, bude vymazaný, bude mať takisto ale aj buyback, Sagodi zatiaľ kontrolovaný vzadu, Pupek sa schová do vídu Switchera, a Lasso je tam na GPK a ten sa teraz spadloval, Ramzes tu tam ešte príde pomôcť, ale tomu nepomôže absolútne nič, už je tam aj normal punch, Ramzes si skúsi na duel, akorát Crystallis toho lefer si zobere na vo, Eclipse mu dávajú celkom bomby, ale on predsa len ešte bude mať ten druhý život, no ale uvidíme, či to ale bude pokračovať, všetky buybacky prichádzajú VP, Nisha robí čo len môže, Lasso využila další kladomet prichádza, uvidíme koľko Crystallisovi dá, zatiaľ dostal za polovičku, prichádzajú tam všetci a Crystallis padne znova presne na tom sniperovi, ten Aegis nie je tak podstatný, ale Pupen ešte vymyslel neskutočné kásky, aspoň na Ramzesa, Nisha medzi tým zabíja tú backlinku a Crystallis sa tiež pôjde buybacknúť, Travelov portí rovno naspäť, toto je šanca pre Secretov, to možno rozhodnú, Nisha je tam ale vychytaný prvý s tým Lotus Orbom, ešte dokonca s tým jeho Stormcraftom, to skoro prešiel, oni zabili tú Lunu, ó, Ramzes je dole, ten damage je absolútne nekutný, Nisha si zoberie ten triple kill, a ten to polský kluk rozhodol neskutočne túto epickú game number one. Toto bude problém, myslím si, že pre tým VP, hlavne keď GPK ešte nemá úplne to BK, ani ten Agarim, nakoniec dostane pulverize rovno do ksichtu, Resolutionovi to nemá kto zrušiť a Ramzes dostal one shot. Nisha. Boxy až tu bude na jeho Clockwerkovi, uvidíme, či nájde opening. Ja vieš, to na ňo stihol naskočiť, je tam dokonca aj tá Static Storm, táto spomalí dostatočne a má tu Mamanu už si zobere Godlike. Dokonca aj sa on dostal z toho linku, Mike prichádza na druhé kolo, Ramzes je stan loknutý, ešte nezapovaný to BKB, má tu Mamanu medzi nimi, nebo umiel zala si tak 3/4 HPček, teraz ako by ho bude možno kajtovať preč, ale tam nepadne ani Boxy, GPK chce akurát portiť domov, DM medzi nimi bude vymazané tým najsilnejším hrdinom do Tierova, medzi tým Midasky si môže Ramzes strčiť, možno tak do nejakých reklám, možno do nejakej prdele, ale tá bude plesko iného typu, už je tam GG, well played, hotovo 20. GPK tam teraz si príde po Formula Lunu. No on má dokonca akoby predsa len pripravený nejaký bonus prvý, ale bude vychytaný Ramzes. Dezl mu možno akoby trošku zachráni prdel, ale tá Sonic Wave ho dostane preč. Ramzes sa odtiaľ nemá ako dostať, skúsi armlet pogulovať, ale toto stačiť podľa mňa nebude, aj keď nakoniec sa Ramzes odtiaľ dostal. GPK musí ale popovať ešte do defenzívne BKB. Liquidy si hlavne počkali a prídu na Glimps. Ramzes bude vrátený naspäť, nemá buyback, Dezl je dole po buybacku tiež. GPK padá tiež, nádej pre VP sú nulové. Po 32. minúte dva európske týmy sínu po scalp všetkých, ktorí im stáli v ceste. Po 32. najviac epic moment, aký sme mohli vyčkať na TI. Pravdepodobne uvidíme o dva európske týmy viac, ako sme očakávali. Žiadny TI1, žiadny Xtreme, žiadny Vici, žiadny VP. Team Liquid to zvládol.